Ahojte, moji milí. Máme ďalší deň, druhý deň. A ako sa volá dnešný deň? Útorok. A čo bolo včera? Včera bol pondelok a zajtra bude streda. Výborne. V škole si aj lovíme do brúška každému dňu, ale tuto to nebudeme robiť. Dúfam, že vy máte plné brúška, že ste sa dobre napapali, naraňajkovali a môžeme sa dať na učenie. Tak, včera sme sa učili nové písmenko. Šuchty, buchty, šuchty, buchty. Aké je to písmenko? Je to písmenko F. No skúste mi povedať, že aké slovo na F poznáte. No, povedzte mi. Napríklad, toto je F ako fľaša, že? Alebo F ako fúzi. Alebo ešte môžeme F ako fúrik. Alebo poznáte aj nejaké meno na F? F ako... To je kamarát Fero. Tak a môžeme sa pustiť teda spolu s Hubsom do jeho šlabikára. Tak poďme si niečo prečítať. Tak ideme na to. Máme tu prvé slovíčko. Takže toto zamotané písmenko je písané F. Fén. Fén. Viete, čo je fén? S fénom si sušíme vlasy. A ideme ďalšie. Fúka. Fúka. Fén fúka teplý vzduch, aby sa nám vysušili vlasy. Ideme ďalšie. Facka. Môžeme si to rozdeliť. Facka. No, facka je, keď niekomu pleskneme také riadne na líco. Ďalšie. Toto bude meno, lebo je na začiatku veľké F. Fedor. Fedor. Kiko, teba poprosím, že ty si to rovno aj teraz, keď to už čítam, tak takto pekne oddeluj, dobre? Podľa toho, ako to ja mám, tak si to aj ty poodeluj v šlabikári, aby sa ti lepšie čítalo po slabikách. Ideme na ďalšie slovo. Farebný. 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 Napríklad dážnik je farebný. Ideme zase. Toto pomotané písmené písmenko je F. F. Rak. Frak. Frak. Kebyže schováme toto prvé písmenko, tak nám z toho vznikne rak. Ale je to frak. A frak sme si včera hovorili, že je taký veľmi pekný oblek. Fíha. Fíha. Napríklad, keď sa niečomu divíme, tak povieme fíha. Ďalšie slovo. Fajka. Fajka. No, sme si hovorili, že napríklad aj tuto, tento náš námorník, bavka fajku. Že vlastne to je taký predchodca cigariet.
Zase, tunak máme, pozrite, veľké tlačené F. Takže to bude meno. Tak poďme na ňo. Ferko. Ferko. Takže náš kamarát Ferko. Ďalšie slovo. Fan. Fára. Fanfára. Fanfára. Fanfára je také slávnostné zatrúbenie. Znova tu máme to pomotané písané písmenko, ktoré sa volá F. Fór. Fór. Fór je vtip. Ináč povedané, na ktorom sa zasmejeme. Fára. Fara. Fara je miesto, kde býva pán farár. Ďalšie slovo. Farba. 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 Farba môže byť zelená, fialová, ružová, modrá. Ďalšie pekné slovíčko. Delfín. Delfín. To je taká ryba žijúca v mori. Fontána. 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 Môže byť taká socha, z ktorej strieka vodička. Ideme tuto, zase máme tuto pomotané F. Fuk. Fuk. Napríklad čarodejník povie čari mári fuk. Ideme na ďalšie. Filé. Filé. Môže byť také rybie filé. Niekedy v školskej jedálni máme na obed také rybie filé. Flinta. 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 To je taká puška pre pána poľovníka. Puf, puf, puf. Folklór. Folklór. Folklór je také ľudové umenie. Toto je pekné slovíčko. To budete poznať. Semafor. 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 Na križovatke máme semafor však. A tuto, keď nám niečo nechutí, tak povieme fuj. Fuj. Ale mali by sme byť vďační za to, že máme čo papať. Tuto. Fúzi. Fúzi. Čo majú chlapi pod nosom? Fúzi. Vidíme, aké kikovi fúzi narastú. Fúrik. Fúrik. Murári používajú fúrik, to poznáme však. Aj my v triede máme fúrik. A chlapci radi hrajú fút. Bal. Futbal. Futbal. A posledné slovíčko je taký hudobný nástroj. Fujara. Fujara. A takto znie. A
Fujara nám ukončila dnešné čítanie. Ja vás poprosím, že za domácu úlohu si to dvakrát pekne nahlas prečítate. Kiko, ty si to porozdeľuj na slabiky.